No jo, moderná doba. Nič nie je dokončené poriadne. Človek dojde do roboty a čo ho čaká? Navigácia, ktorej sa načítava polovička obrazu. Čo ty teda? Vypneš sa, nevypneš sa? Dobre, vypla sa. Ešte sa zapni. A dobre, už to ide dobre. Tak to len postrašil Garmin. A však ten má koľko? 7 rokov. Čo, načítaš sa? Klímu môžeme vypať. Nemám kľúče. Tu sú. Načítava, no? Bude to zaujímavé. No, vyzerá, že pôjde. Tak, hej, dobre. Takže ma len postrašil, hurá robiť.